Ešte nie je večera. Však sme povedali, že prídeme pred večerou. A kedy ste povedali, že prídete večerať? Ja neviem, keď sa večeria. A to je podľa vás zhruba okoľkej? O pol siedmej. Tak povedala si, že večera nebude hotová pred siedmou. No a teraz je koľko? 8. To je o hodinu neskôr, nie? 1 hodina je tam toho, to ste nás mohli počkať. A dokedy sme mali čakať? Nechodili ste, tak sme sa najedli bez vás. Mami, ale v živote sa môže stať, že niekto nepríde na čas. Tak si zohrajme to, čo ostalo. Už nič neostalo. Vy ste všetko zjedli? Áno. Aby ste si to zapamätali a aby ste na budúce prišli na čas. Tak poď. Pozývam ťa do reštiky. Pekný večer. Ani my sme ešte nevečerali. Dobre, tak som zabudla, no. Tak nerýb.